Ahojte priatelia, volám sa Marek Kamenický a vítam vás v efektívnom podnikaní. V tomto videu som sa rozhodol vám ukázať, ako viete používať YouTubeovú analytiku, alebo lepšie povedané YouTube Studio. Je to pre mňa mágia sa v tom tak ako keby hrabať a spoznávať všetky dáta, no poznám veľa YouTuberov, ktorí YouTubeovú analytiku vôbec nepoužívajú, nerozumejú jej a nevedia, ako ju majú používať. Tak toto robím pre úplne každého, kto chcete začať s YouTubeom, kto chcete tvoriť YouTubeové videá a získate tú monetizáciu na YouTube a už aj zarábate, no chceli by ste sa to naučiť. Ako to robiť lepšie, tak pozerajte správne video, lebo ja vás to celé naučím. Tak poďme do toho a krok po kroku vám to celé ukážem. Keď vstúpite do YouTube Studia, tak uvidíte hneď takú tú hlavný panel. Toto celé. Hneď sa tomu dostaneme, vám ukážem, čo vám vysvetlím najprv. Budem vám vysvetľovať naľavo, čo vidíme a ako tomu môžeme rozumieť. A potom vám ukážem krok po kroku každú jednu vec, že čo to znamená. A potom sa pustíme priamo do analytiky, ako ju viete používať. Tak, poďme na to. Keď vstúpite do hlavného panelu, tak vždy tu uvidíte tie najdôležitejšie veci, ktoré sa dejú. Tu uvidíte nejaké informácie priamo pre váš kanál, napríklad tu máte porušenie pravidel kanála, čo mi tu svieti vyše roka. Analytiku kanála, to je napríklad, že koľko máte odberateľov za posledných 28 dní a tu máte taký súhrn, že zhliadnutia, čiže napríklad poviete, za posledných 28 dní mám na tomto kanáli 356 000 zhliadnutí, mám 5500 hodín celkovú dobu pozerania a výnosy mám 2800 eur. Toto je pekný taký súhrn vždy vidieť proste na konci mesiaca. A tu vidíme najlepšie videá za posledných 48 hodín. Rovnako naľavo uvidíte vždy, ja to mám na všetkých kanáloch, vaše najnovšie video a ako je efektívne. Čiže napríklad tu vidíme, že 7 dní a 22 hodín uvedenia, hodnotenie podľa zhliadnutí je 3 z 10 a toto je napríklad veľmi dôležitá metrika, pokiaľ sa sústredujete na taký content, ktorý je, že napríklad aký je Daklog a všelijaci títo youtuberi na Slovensku dávajú, že pre nich táto metrika je veľmi dôležitá, lebo im ukazuje, že či ľudia na to klikajú alebo nie. Lebo keby ste videli, že prvé 4 hodiny od publikovania videa proste to není také efektívne, a že subscriberi vôbec na to neklikajú, ale že máte veľa subscriberov, akože ste veľkým youtuberom, dá sa povedať, že máte 10, 15, 20 tisíc odberateľov a vidíte, že ľudia na to neklikajú, tak treba buď zmeniť ten názov videa, alebo tú fotku, ten YouTube thumbnail. Niečo treba zmeniť, lebo to nefunguje. Čiže toto je veľmi dobrá metrika. Zhliadnutia, koľko má zhliadnutí, miera prekliknutí zobrazení. Toto je tzv. Aj click-through rate, že CTR, a to znamená, že koľko ľudí na to kliklo, to máte tak percentuálne vyzobrazené. Keď ste na úrovni 10%, 10 až 15%, tak je to skvelé. A priemerná doba pozerania, či koľko si pozreli ľudia z toho videa sekúnd, minút. A je to vidím 29 sekúnd. Toto video je veľmi krátke. Ale toto je tiež veľmi dôležitá metrika a k tomu sa dostaneme do budúcna. Čiže tu vidíte vždy výkonnosť najnovšieho videa. Potom, keď sa idete dole, tak uvidíte zverejnené videá, ktoré ste dali na YouTube a najnovšie komentáre. A k tým sa komentárom dostaneme ešte. A potom tu máte najnovší odberatelia, ktorých máte. A napravo máte nejaké novinky z YouTube vždy. Tu budú nejaké videá alebo niečo, čo oni pridajú. Tak toto je taký ten hlavný panel. Pravda, že priatelia, ak budete mať hociaké otázky ohľadne YouTube, určite sa ma pýtajte v komentároch a rovnako aj ohľadne analytiky, keď poviete lepšie niečo zrozumieť, potrebujete niečo vysvetliť, tak mi napíšte a môžem o tom urobiť video. To je hlavný panel. Potom máte obsah pod hlavným panelom a tu vždy uvidíte všetky videá. Tu uvidíte všetky videá a tu môžete ich editovať, môžete ich meniť a to kľudne môžem o tom urobiť úplne nové video, že ako editovať videá. Potom tu máte niečo také, že naživo, tu máte vaše prenosy, príspevky, ktoré by ste pridali na váš účet a príbehy. Tu sú všetky obsah, tu by ste videli úplne všetko. A vždy tu vidíte viditeľnosť, peňažovanie, obmedzenia, zhliadnutia, komentáre, všetko. A vy vždy si to viete filtrovať, keď potrebujete, keď máte už tých videí veľa, tak ja napríklad môžem tu napísať Among Us. To je taká hra, ktorá sa hrala
A vidíme tu napríklad, že tieto videá som všetky ja spravil ešte v 2020. A tu máme niektoré videá, ktoré mi 110 000 videní. Pozrite na to, veľmi pekné. Čiže a 1600, páči sa mi. A takto viete jednoducho si filtrovať rôzne veci, ak by ste chceli. Potom tu máme napríklad tu, že ako ísť live na TikTok, tu mám 576 000 videní. A viete naozaj tu nájsť, že speňažovanie, opis, názov, viditeľnosť, hliadnutia, viete si to tu filtrovať vo vašom obsahu. Čiže to je to, kde budete mať vždy obsah. Nepôjdem hlbšie do toho, ako viete meniť tie videá a tak ďalej, to je úplne iné video. Napríklad monetizácia, to spravím úplne nové video. Takže toľko k tomu. Potom sú zoznamy. Zoznamy sú vaše playlisty. Playlisty, tu môžete vytvoriť úplne jednoducho nový zoznam, kedy pridáte názov toho zoznamu, čiže napríklad dáme tá hra vytvoriť a ja môžem kliknúť upraviť na YouTube a viete tu začať pridávať videá. Čiže keď budete pozerať nejaké video, viete dať do playlistu to video. Čiže to je tiež, ako to viete robiť a ako je to možné. Ale k tomu vám tiež urobím nové video, že ako viete robiť s playlistami. Potom je tu tá analytika, ktorá bude tá hlavná súčasť tohto videa, ako viete rozumieť. Komentáre, ale tu uvidíte vždy komentáre, ktoré viete dať srdiečko, viete lajknúť a viete rovnako odpovedať. Čiže tu viete rovno odpovedať na komentáre a viete odpísať a odpovedať. Čiže tu ja vždy napríklad odpovedám aj vám na komentáre. Pod komentármi uvidíme titulky, kde, a toto sa vás asi nebude týkať moc, ale tu vždy uvidíte titulky, autorské práva, tzv. Copyright, a tu uvidíme vždy, že napríklad aké videá ľudia skopírovali od vás, alebo akú časť videa použili v ich videu z vášho. A ja to niekedy nehávam, keď vidím, že nemajú veľa videní, tak mi to je úprimne jedno, to moc neriešim. A potom sú speňažovanie. Speňažovanie vždy uvidíte, že reklamy a všetky možnosti, ako viete zarábať peniaze. Môžeme nakúpiť, že môžete predávať svoje napríklad výrobky priamo na YouTube, členstva, že ľudia napríklad, to je taký ten subscribe, že vám mesačne môžu platiť. Super, toto je také, že vám môžu napríklad, super je taká vec, že ako keby keď pozrie YouTube video, tak môže vám napríklad poslať $1. No a to je pre téma. A potom je darcovstvo. Čiže toto je také speňažovanie a k tomu sa dostaneme. Prispôsobenie. Tu prispôsobenie je to, že ako vyzerá váš kanál. Čiže tu vždy uvidíte, pridajte video do hornej časti domovskej stránky, upútavka na kanál pre ľudí, ktorí ho ešte neodoberajú. Čiže keď niekto príde na váš kanál a ešte prvýkrát je na vašom kanále, aké tam má video, aké mu ukážete. Toto je napríklad môže byť intro. A potom odporúčané video pre vracajúcich sa odberateľov, to môže byť napríklad nejaké video vaše najpopulárnejšie. Zoberme, že som spevák, tak moje upútavka na kanál pre ľudí, ktorí ešte neodoberajú, môže byť video o, ja neviem, nejaké intro o tom, že kto som. A odporúčané video pre ktorí už ma poznajú, ktorí už sú napríklad odberatelia, tak môže byť napríklad pesnička nejaká moja, lebo oni už ma poznajú. Potom sú sekcie. Môžete pridať kľudne sekcie a veľa ľudí toto používa ako takých divákov, kvôli tomu, že si vedia nájsť, vedia si úplne jednoducho nájsť takú vec, že OK, ktoré sú najviac pozerané videá, oni to tiež začnú pozerať. Čiže toto je tiež, že napríklad krátke videá tu sú. Potom máte to prispôsobenie a potom je tá audioknižnica, kde viete používať rôzne a stiahovať rôzne pesničky, ktoré následne vy viete dávať do videí. Čiže to je niečo, čo viete tiež robiť. A toto je tá audioknižnica a potom máme nastavenie. Nastavenie je niečo, kde budete mať napríklad predvolené jednotky. Čiže tu si môžete dať euro, dolár, hoci ako chcete tú jednotku. Kanál. Tunak by ste vyriešili, že napríklad, že krajina pobytu. Čiže napríklad máme, že Slovensko,
a potom kľúčové slova, na základe čoho vás nájdu. Čiže napríklad, keď sa venujete, ja neviem, rybárstvo, tak rybárstvo Marek, proste nejaká taká tá vaša značka. Rozšírené nastavenia. Potom tu máte, chcete svoj kanál nastaviť ako určený pre deti? Nie, nastaviť kanál ako neurčený pre deti. Toto si môžete zvoliť. Potom automaticky titulka niekedy robí chyby. Reklamy, toto nedávajte. Toto by som nezapínal určite. Klipy. Povoliť divákom používať klipy z môjho obsahu. Ak chcete, môžete to dať. To je také tie shorts, také krátke minútové videá, či koľko 30 sekundové, tak môžu sa používať, ak chcete, ale môžete, nemusíte, to je na vás. A viditeľnosť kanál môžete ho skryť. Potom dostupnosť funkcií. To je také, že čo môžete proste robiť. Overenie telefónneho čísla. Nahrávané nastavenia. Predvolené nastavenie nahrávania. To je niečo, čo vám určite odporúčam mať, keď napríklad tvoríte videá alebo tvoríte niečo, čo sa opakuje, že chcete tu mať linky na stránku, na web, tak v tomto opise to môžete vždy mať. Čiže napríklad vždy máte ten opis toho webu, alebo že tu ma viete konzultáciu, tu ma viete pozrieť čokoľvek. A keď sa vám to opakuje vždy v každom jednom videu, tak toto môžete mať v tomto opise. To je niečo, čo vám veľmi odporúčam. Tieto predvolené nastavenie nahrávania. Potom máte viditeľnosť, to je verejné, že či to chcete mať verejné, súkromné, nezaradené a štítky, to je tie keywords. Čiže ja som robil o Samsung televízii video, čiže tie štítky by boli pre Samsung Smart TV, Samsung TV a tak ďalej. Rozšírené nastavenia. To je licencia, štandardná licencia, toto by som nehal. Potom si tu vyberete kategóriu. Čiže toto sú také tie predvolené nastavenia, ktoré nemusíte vy už neustále nastavovať znovu a znovu pri každom jednom uploade, keď budete pridávať video na YouTube. Raz to nastavíte a neriešite. Jazyk a osvedčenie, čiže napríklad angličtina a komentáre. Zadržan potenciálne nevhodných komentárov na kontrolu, toto by som určite odporúčil. A speňažovanie, to je, že automaticky aké reklamy chcete mať. Toto je tiež niečo, čo by som vám určite odporúčil mať. Všetky zapnuté. Povolenia, komunita. Tunak môžete mať napríklad, ktorý je moderátor, schválený používateľ, presmerovanie. A potom blokované slová, ktoré by ste nechceli, aby boli používané v komentároch. A potom sú tie zmluvy, ktoré ja mám už, ale to už vy nemusíte riešiť. Potom dáte uložiť a to je tak asi celé všetko. Ako viete, čo používať. Čiže teraz môžeme ísť do analytiky a poďme používať analytiku a ako jej vieme reálne rozumieť. Čiže, keď sme v YouTube štúdiu, tak čo tu chceme vidieť? OK, vidíme tu vždy na posledných 28 dní zhliadnutia, potom celková doba pozerania, odberatelia a odhadované výnosy, že koľko som denne zarábal. Vždy vpravo hore si viete meniť tú analytiku počas dní, čiže viete mať 90 dní, 365 dní, celé obdobie, čiže napríklad vidíme, že to zarobilo 94 000 od 2019 roku. A napríklad vpravo hore uvidíte vždy, koľko máte odberateľov a koľko máte videní za posledných 48 hodín. Čiže tu uvidíte vždy všetko, že koľko máte teraz videní. Potom uvidíte ten najobľúbenejší obsah, že ktorý ľudia pozerajú za posledných 48 hodín. A potom najlepší obsah v tomto období. Čiže keď dáme 28 dní, tak uvidíte vždy za posledných 28 dní, keď scrollnete dole, že ktoré videá sú najúspešnejšie. Čiže to je taký ten základ. Otvorím si okno. A poďme ďalej. Takže, teraz keď ideme ďalej, tak toto je tie zhľadnutia, koľko máte výnosy. Potom máte prehľad, potom máte obsah. Obsah máte napríklad, že zhliadnutia, zobrazenia, že koľko sa to ľuďom zobrazilo, napríklad to video. Čiže čo to znamená? Keď dáte obsah a videa.
zobrazenia znamená to, že to video sa im ukázalo na YouTube, ale a z tých 1,3 milióna ľudí 16% ľudí sa prekliklo, čo je veľmi dobré. A z tých 16% je 340,000 ľudí. A to je priemerná doba pozerania, koľko vydržalo ľudí v tom pozerať tie videá, bola 1 minúta. Potom najnovšie videá, ktoré pozerajú v 30 sekunde. A potom, že ako diváci nachádzajú moje videá. Toto je veľmi dôležité, že nachádzajú ho vyhľadávaním na YouTube, potom externé, to môžeme napríklad Google a Bing a rôzne prehliadače. Prehliadania to môže napríklad z domovskej stránky alebo obrazovky, čiže napríklad keď dáte, že youtube.com, tak to je domovská stránka, toto. Keď tu máte videá, tak toto je presne ono. To je domovská obrazovka. A napravo by ste videli tie najlepšie videá za posledných 28 dní. Čiže toto je taká tá základná analytika. Čiže vy vždy vidíte, že 16% ľudí sa prekliklo z 1,3 milióna ľudí, ktorých to videlo. A viete vždy postupne zlepšovať, ako viete robiť lepšie tie thumbnaily, aby ste mali aspoň tých 15-20%. Potom máme publikum k obsahu. A publikum máte to, že napríklad koľko ľudí sa vracajú, koľko sú jedineční diváci a odberatelia. Čiže my tu vidíme, že napríklad OK, noví diváci každý deň mám okolo 11,000 nových divákov a z toho 1,000 ľudí je tých, ktorí sa vracajú k tým tutoriálom. Potom, to je taký ten zaujímavá analytika, potom máte iné kanály, ktoré pozerá vaše publikum, tu vždy môžete vidieť vašu konkurenciu. A potom, kedy sú vaši diváci na YouTube. Čiže vtedy viete dávať najviac tie videá von. Čiže napríklad to vidíme do 12, o 6, okolo tej 3, 4, 5, 6, to vidíme, že vtedy mám najviac videní. Čiže vtedy by som vedel pridávať tie videá. Hlavné zemepisné oblasti, Spojené štáty, India, Filipíny, Spojené kráľovstvo, Kanada. A potom tu vidíme, že titulky, a tu nemám skoro žiadne. Či napríklad tu vidíte, že skáľa vás ľudia pozerajú, či to je Slovensko a tak ďalej. A keď ideme ďalej, vidíme tu zvončeky upozornenia odberateľov. Čo to znamená? Že odberateľ, ktorý si zapli všetky upozornenia, 15,6%, to je 4,000. A odberateľ, ktorý si pri vašom kanáli zapli všetky upozornenia, polil upozornenia služby YouTube 6,8%, to je 1,8 tisíc. To vždy niekedy môžete povedať, že nech ľudia dajú odber a potom rovnako nech dajú aj taký ten zvonček, aby boli notifikovaní. Keď idete ďalej, máte celkovú dobu pozerania odberateľov, neprihlásený, to je väčšina, vek a pohlavie, že kto vás pozerá a v akých rokoch. Ja tu mám napríklad, vidím, že muži, hlavne 73% a vek 18 až 24, 25 až 34, 35 až 44, toto sú najsilnejšie pre mňa. A už potom napríklad na základe týchto dát viete aj chápať napríklad to, že OK, tak keď ma pozerajú taký, tak asi by som mal inak ho rozprávať. Asi by som mal niečo iné hovoriť tam iným štýlom. Keď ma pozerajú napríklad väčšinou 25 až 34 rokov, to sú vyzretí ľudia častokrát, tak pre nich by som mal hovoriť viac, možno tak formálnejšie, vážnejšie, nie tak funny, ako keby ma pozerali 13 až 17 roční. Čiže toto je tiež veľmi zaujímavé. A tu sa viete naučiť veľa. Takže potom, keď máme tu publikum, máme potom výnosy, kde uvidíte tzv. Koľko každý deň zarábate peňazí. Potom máte VTZ, znamená výnos za 1000 zobrazí a viedore, koľko ste zarobili za 1000 hľadnutí. Toto vám reálne, čo YouTube vám dá. A potom máte CTZ, to je ešte bez toho, že to tam je ešte tá YouTubeová časť, čo si oni berú. Čiže keď toto máme, tak tu vidíte vždy vaše výnosy a vždy dole vidíte, koľko mesačne zarobíte z vašich kanálov. Potom najlepšie zarábajúce videá, tu vidíte vždy tu, že ktoré vám proste zarábajú najviac peňazí. Potom reklamy, ktoré vám najviac zarábajú. Ja tu vždy odporúčam, že nehávať všetky zapnuté kvôli tomu, že YouTube rozhodne, ktorú vám tam reklamu dá. A potom zdroje výnosov here. Že ktoré sú z reklám a ktoré sú z prémium. Čiže niektorí ľudia majú kúpený ten prémium
a aj z toho viete zarobiť korunky. Ja som 5 eur zarobil, ale lepšie ako nič. Pravda, že? Keď toto máme, potom ďalšia je prieskum, kde viete vydať napríklad hlavný výraz, tam že eToro. A môžeme pozrieť sa, že čo ľudia reálne vyhľadávajú. A že čo ľudia vyhľadávajú ako moji diváci. A na tom viete robiť tutoriály napríklad. Čiže to je také zaujímavé, že ty viete nájsť, čo tí ľudia vyhľadávajú. Potom, keď toto už rozumieme, tak klikneme znovu na analytiku a viete kliknúť tu zobraziť viac. Keď dáte zobraziť viac, tu uvidíte všetko podrobnejšie, každé jedno video, koľko má zhliadnutí, koľko si ho pozreli, ako hodín, koľko odberateľov máte z toho jedného videa, koľko ste zarobili z toho jedného videa, koľko máte videní z toho jedného videa a koľko ľudí prekliklo na to, aby proste na to video išli. 30%. Čiže zo 100% ľudí, 30% ľudí kliklo na toto video a nie na konkurenčné. A ostatní sa pobili o ostatných 70%. A vždy, čo viete urobiť, je ísť hore a posledných 28 dní viete si to vyfiltrovať. Viete vždy prísť tu a kliknúť napríklad na zobrazenia, že čo mi prinieslo za posledných 28 dní najviac videní. OK, vidím, že clickable links, Netflix intro, change Steam account. Proste vidím tu, že OK, tak toľko to zobrazení som mal a viete potom vyfiltrovať zhliadnutia. Ešte raz, zhliadnutia je to, koľko máte reálnych videní. Zobrazenie je to, koľko sa to zobrazilo tým ľuďom. A to je zobrazenia. Z toho 16% sa prekliklo a vyšlo toto číslo zhliadnutia. Dúfam, že to je zrozumiteľné. Takže tu viete, ako proste strihať muziku, čokoľvek. Čiže tu máme krásne veľa zhliadnutí. A potom, čo môžeme urobiť, je tak vyfiltrovať, že povolené reklamy, použitý preklad, tu má také filtrácie. Viete potom zhliadnúť na zobrazenia a vie sa vám to tu krásne meniť tiež na základe toho, čo klikne odberatelia. A zase sa to zmenilo. Zobrazenia a zmenilo sa to. Potom vždy tu máte tzv. Zdroje návštevnosti, že skadiaľ ľudia reálne prišli a pozerali váš obsah. Zdroj návštevnosti môžete napríklad vidieť, že vyhľadanie na YouTube mám najviac. Stránky kanálov, to je, že vidíme, že skadiaľ prišli. Ja týmto ani nerozumiem moc. Potom je navrhované videá, tam môžem zasa kliknúť. A že z ktorých videí ľudia znovu klikli a pozerali to. Čiže zdroj návštevnosti napríklad, OK, nejaké video bolo, že ktoré sa ukázalo ďalšie video a oni na to klikli. Takto oni proste fungujú, že napríklad máte nejaké video a potom je, že ako umývať psa. OK? A potom, že aké jedno najlepšie pre psa môže byť navrhované video od YouTube a na to mohli tiež kliknúť. Funkcie prehliadania. To sú, že domov, odbery, zoznamy, to je ten playlist, história pozerania, pozrieť neskôr. Čiže oni ako keby, že skadiaľ reálne to pozerali. Stránka zoznamu videí, to sú tie playlisty. Keď dáme to takto, aby sme to vyfiltrovali. A potom sú napríklad externí. Externé môže byť, pozrite, to môže byť Google, DuckDuckGo, Yahoo, Bing, WhatsApp, Facebook, Discord niekto tu poslal. Čiže veľmi veľa rôznych návštevností tu máte a vždy si to viete otvoriť a pozrieť si, že skadiaľ prišli tí diváci. To sú zdroje návštevnosti. Potom máme zemepisnú oblasť, to je, že skadiaľ. Spojené štáty, Brazília a veľmi Česko, tu mám 1500 videní za posledných 28 dní. A tu vidíte vždy zemepisnú oblasť. Potom sú napríklad mestá, že z akých miest ľudia pozerajú. Hyderabad. To je asi niekde v Indii. Hyderabad. No, India. A takto viete vidieť mestá. Potom viete vidieť vek diváka. To je tiež zaujímavé. Kde vidíte, že OK,
že z akého veku. Povedzte napríklad, čím je starší človek, tak tým dlhšie pozerá video. Potom je pohlavie diváka, či sú to muži alebo ženy. Potom je napríklad dátum, že ktorý deň koľko bolo videní a zdroj výnosov. To je napríklad, že OK, vaše odhadované výnosy z reklám. Stav odberu, potom, že ktorí sú neprihlásený odber a akože odberatelia. A potom tu máte extrémne veľa rôznych dát, ktoré viete pozerať a používať. A ja vám teraz ukážem ešte dve veci, ktoré sú veľmi šikovné. Keď pôjdete, tu si kliknite na váš kanál, tak tu môžete mať niečo také ako skupiny. A toto je, keď budete mať veľa videí, ja vám veľmi odporúčam vytvárať skupiny, na základe ktorých môžete jednoducho vidieť, ako časť videí funguje a pracuje. Viem tu vytvoriť novú skupinu, nazveme to Samsung televízia. Čo som urobil teraz, Samsung televízie. Idem nájsť tie videá, či napíšem tu Samsung. A ja len zakliknem tieto videá tu. Všetky. OK, dáme uložiť. A keď zakliknete všetky tie videá a dáte Samsung televízia, tak pozrite, čo stane. Ja tu vidím, napríklad dáme, že obsah, a tu dám, že celkové, tak vidím, ako tie videnia sa im darí. A vidím výnosy z tých videí. A ono to do budúcna sa rozbehne, to ja viem, len tu presne vidíte, napríklad viete si krásne takto skupiny videí, ak máte desiatky videí dokopy, tak viete mať takto krásne tie skupiny. A toto je niečo, čo viete tiež veľmi dobre používať. A potom, keď toto zavriete, tak viete ísť do vaše odhadované výnosy a tu viete dať zobraziť viac. A tu vždy vidíte, že čo vám najviac zarobilo. Že ako pridať kód do GoDaddy. To je zaujímavé. A ja si vždy pozriem to video, a teraz ideme na časť analytika videa, že OK, tak napríklad dáme toto video a že OK, 14 000 videní za posledné od zverejnenia, zarobilo mu to 442 eur a každý mi to zarobí pár eur. Celková doba pozerania, koľko odberateľov, môžeme dať kľudne posledných 28 dní. Vidíme, že 1000 videní mi to prinieslo, 43 eur mi to zarobilo. Vždy, keď pôjdete dole a budete mať tú analytiku videa, tak vždy môžete vidieť, že ako dlho ľudia pozerali to video. A hovorím, že veľmi pekne dlho. Potom môžete vidieť dosah. A toto je veľmi podobné toho, keď pozeráte napríklad tú normálnu YouTube analytiku. Len teraz je to pre video. Čiže skadiaľ prišli tí diváci na to video. A ja kľudne urobím ďalšie video, ako pochopiť YouTubeovú analytiku videa, kde vám to viem všetko krásne vysvetliť. Dobre? Čiže spravíme to tak, že teraz už pomaly ukončím toto video, urobím ďalší tutoriál, ako viete používať analytiku na každom jednom videu, ktoré pridáte a ako viete tomu rozumieť, lebo toto je tiež mágia. Že ako analytika videa. Takže ďakujem vám krásne za pozretie, verím, že aspoň trošku som vám objasnil, ako viete používať. Proste vždy, keď prídete do analytiky videa, tak viete si tu všetko pozrieť, koľko zarába, odkiaľ prichádzajú tí ľudia. A viete, tu má ten dosah, to je veľmi dôležité, že skadiaľ prichádzajú. A potom už viete tvoriť, keď vidíte, že niečo funguje, tak viete prísť a používať a robiť podobné tutoriály. A to je veľmi, veľmi dobrá stratégia. Tak to je tak celkovo, už sa mi zrušila kamera. Toto je ten základný tutoriál, ako viete používať YouTube analytiku a Google Studio, YouTube Studio, tak verím, že som vám aspoň trošku pomohol. Ďakujem krásne za pozretie. Ahojte, čaute.